Volám sa Lívia Černáková a som s firmy Imista Mitra zo Slovenska. Zaoberáme sa stavebnou činnosťou a predajom rôznych rôzneho príslušenstva a materiálov ohľadne stavebníctva. Spolu s MB sme našli cez internet, kde sme hľadali nejaké veci alebo stroje, ktoré by nám pomohli vlastne v stavebníctve a uľahčili prácu pri demoláciách a recyklácii, ako by sa dalo využiť materiál po demolácii, takže sa nám to zdalo veľmi zaujímavé a bez kľúča hľadali a prijali sme firmu MB. A zaujala nás vlastne, že nám pracuje napríklad krešovacia lisica, ktoré ponúkajú. Pre sa s firmu MB, ako som povedala, že nás zaujala, jak pracuje tá lisica, lebo sme videli aj iná lisica, ako pracujú, ale nepáčil sa nám vlastne ten systém práce. Tento je taký lepší, jak to pracuje. A zistili sme vlastne, že zákazníci nepoznajú na Slovensku vôbec tento typ lyžíc alebo mašiny, ktorá pracuje takto a zistili, že by sme to mohli predávať. Tým chceli by sme to prezentovať na Slovensku, nakoľko to zákazníci nepoznajú a myslím si, že to má široké využitie. Uľahčuje prácu, šetri peniaze a vlastne využijete s tým potrebný materiál na ďalšie, to napríklad do gabionov alebo nejakého iného. Budete využiť ten materiál. Tak my sme si zakúpili lyžicu MBL 160, nakoľko máme rýpadnú nakladač v hodnosti 8 tón, takže táto drviaca lopata je vhodná na to prípadlo nakladač a využijeme to vlastne v tom stavebníctve na tých demolitých prácach a vieme rozdrviť, vlastne zdemolovať stavby a potom následne to rozdrviť a ten materiál použiť na ďalšie veci ako do základov, na podcipy, takže veľmi všestranne využiteľná. Tak dúfam, že ju ľahšiu prácu a ušetrí peniaze. Nemusia hľadať dopravu vlastne na odvoz nepotrebného materiálu, môžu ten nepotrebný materiál vlastne na tej stavbe odrviť a využiť ho hneď tam, na mieste. A dúfame, že im to ľahšiu prácu.